Vianočné sviatky sú už za nami, ale pre mnohých ľudí ešte neskončili. A je správne užiť si sviatky, ale ja už som späť v tréningovom režime. Hoci som na výlete na východnom Slovensku, tak som si našiel čas aj na cvičenie. Odcvičil som vrch tela a nezabudol som ani na paže, ale potom samozrejme aj na brúcho. Určite rovnako ako vy, aj ja som jedol viac kalorických jedál, viac koláčov ako inokedy. Takže je super sa zase vrátiť a začať makať, prípadne začať riešiť svoje ciele, športové, ale aj osobné na budúci rok. Pretože či sú sviatky alebo nie sú, nás nič nezastaví.